Takže čaute, ja som Miraz a vítam vás u ďalšieho videa a dnes tu máme Five Nights at Freddy's 2, pokračovanie prvého dielu. Ak ste ho ešte nevideli, tak prosím, pozrite si ho, aby ste vedeli, o čo sa jedná, a my môžeme ísť na to. Takže v minulom dieli sme skončili tým, že sme dohrali druhú noc. Takže ideme na Continued 3. Tretia noc. Tak teraz si toho Fonga ja vypočujem 4 slova. Dobre, už ticho. Takže, dobre. Tretia noc. Very good, very nice, good. Ok, Foxy. Veľmi zaujímavé. Bonnie je tu. Jak ťa nerad vidím. Dobre, zatiaľ budeme sledovať, kde kto je. Tá krásna muzika. Ok, leze do ventky a máme tu už Foxy. Už leze. Tak, zasvietíme na Foxyho. Ok. Ale to nemôžem ani tak dobre komentovať, lebo tu sa v podstate nič takého nedeje, len Bonnie mi lezie do ventky a uteká mi music box a Foxy mi lezie do chodby. To je všetko. Neviem, čo ide robiť ten video s Bonnie v mojej šachte, asi neviem. Ježiš, ja zaspám. Foxy. Foxy. Ja tak nerad vidím. AM, to by sme mohli dať. 6 AM. Čo? Zaseklo sa? Haló? Haló? OK, už som to napravil. Musel som celú noc dohrať. A máme tu cutscénu a nezdá sa mi, že by vedľa mňa moji kamarádi boli v poho. Ale čo, Golden Freddy je tu. Ups, it's me. Som to ja. Dobre. 4. noc. Ok, very good, ok. Toto nedopadne dobre.
Pre túto noc si ho necháme. Čo? To tak rýchlo? Sa mi minul Music Box. No tak, to som... Už zase Foxy. Ok. Mango stadiaľ neútočí, takže ju si nemusím všímať. A zatiaľ je všetko v pohode. Tak, prvýkrát Balloon Boy. Balloon Boy, keď štvrtýkrát sa zasmeje, tak už je toto vo ventilačke pri mojej kancelárii, na konci ventilácie. Takže teraz mi zazvonil tretíkrát, takže štvrtýkrát a bude pre mňa. Ok. O nie. Prosím. Je preč z boxu. Už nič nezmôžem. Áno. Ach bože. Ne. Game over. Škoda, že sme nedostali takú minihru. To by bolo very good, nice. No, takže pre tento diel to bude všetko. Dúfam, že ste si to užili. A ja sa s vami lúčim. Čaute.